vynechali. Jaký to bylo utkání? Tak pre nás veľmi náročné, keďže sme hrali vlastne nejaké 20. minúty o jedného viac a mali sme to využiť. Dneska sme podľa mňa stratili 3 body. Překvapila vás Slávie svým výkonem? Tak myslím si, že nie. Na Slaviu sme boli veľmi dobre pripravení a to, čo sme od nich očakávali, to dneska aj splnili a dneska, ako vrajím, trošku sme si to skomplikovali, ale máme ešte 3 kola a musíme ich zvládnuť.